udalosti, že sa vám znižil počet všeobecných lekárov pre dospelých z dvoch na jedného. Mojím zámerom bolo, samozrejme, bol som v kontakte s pánom primátorom už skôr, aj ešte minulého roku, aj toho roku sme opakovali boli v kontakte, kde som sa pokúsil vysvetliť a zodpovedať niektoré otázky, ktoré súvisia s poskytovaním zdravotnej starostlivosti na všeobecnej ambulancii pre dospelých. V celej záležitosti došlo ochorením pána doktora Molnára, toho času už nebohého, v decembri 2012, keďže povolenie na prevádzkovanie zdravotníckeho zariadenia bolo vydané na právnickú osobu Medimol SRO, ktorej vlastníkom a konateľom bol doktor Molnár, aj pri jeho ochorení toto povolenie nezaniká. Zaniká iba v prípade fyzických osob, ak povolenie bolo vydané na fyzickú osobu. To znamená, že poskytovateľ zdravotnej starostlivosti Medimol SRO si mal zabezpečiť zastupovanie za doktora Molnára a mohol ďalej poskytovať zdravotnú starostlivosť. Tak sa aj stalo. Tak sa aj stalo, lenže budúcnosť ukázala, že nie je také jednoduché dostať do vašej lokality proste lekára, všeobecného lekára pre dospelých. Nejaký čas sa trápili tým, že riešili to nejakým zastupovaním. Potom sa tu objavil doktor Hybský zo Zvolena, ktorý nakoniec v tom období na prvome pol roku požiadal o vydanie povolenia na prevádzkovanie ambulancie všeobecného lekára pre dospelých. A súčasne v tom čase Medimol SRO, ktorého zastupovala manželka doktora Molnára a syn doktora Molnára ako konatelia, požiadali Košický samosprávny kraj najprv o pozastavenie vydaného povolenia, až potom v neskôršom období aj o zrušenie vydaného povolenia. Urobili, alebo stalo sa to v dôsledku toho, že naozaj za ten pol rok oni neboli schopní zabezpečiť lekára na to miesto, ktorý by zaujal miesto po doktorovi Molnárovi. No, ja sa priznám, ja som sa potešil, keď sa ozval doktor Hybský, že chce otvoriť ambulanciu v Dobšinej. Aj sa tak stalo, aj sme mu podľa možnosti pomáhali, aby sa to čím skôr udialo, lebo Medimol SRO mal pozastavené povolenie od 1.7.2013. Nakoniec sa to podarilo niekedy, keď si dobre pamätám, 17.7. začal doktor Hybský ordinovať, bola prevzatá zdravotná dokumentácia od Medimolu SRO a bola mu protokolárne odovzdaná tomu doktorovi Hybskému. No žiaľ Bohu, stalo sa to, čo nikto nečakal. Doktor Hybský mal nejaké zdravotné problémy, ktoré mu zrejme znemožnili pokračovať v tejto činnosti a po veľmi krátkej dobe podal na Košický samosprávny kraj žiadosť o zrušenie tohto povolenia, ktoré mal vydané na ambulanciu na SMP, myslím, 805. Bol to šok pre všetkých, v prvom rade pre vás a obyvateľov teda Dovšinej a priľahlých obcí, ktoré patrili do zdravotného obvodu už doktora Hybského. No my, ani nie že my, ale samosprávny kraj nemá inú možnosť. Keď niekto požiada o vydanie povolenia, keď splní všetky zákonom stanovené podmienky, samosprávny kraj mu povolenie vydať musí. To isté platí, keď požiada o zrušenie povolenia. Čiže my sme museli v zákonnej lehote do tých 30 dní, ale tam je to trošku komplikovanejšie, to povolenie zrušiť. On v podstate už nerobil niekedy od konca júla, ale povolenie mu platilo až do konca augusta. Čo v takom prípade má za úlohu alebo v kompetencii samosprávny kraj? V prípade, že dojde k zrušeniu povolenia na prevádzkovanie zdravotníckeho zariadenia, samosprávny kraj musí zabezpečiť poskytovanie tej zdravotnej starostlivosti, ale nie personálne, pretože my nedisponujeme žiadnym personálnym zázemím. Našou možnosťou jedinou je len to, že prevzatú zdravotnú dokumentáciu od doktora Hybského sme rozdelili medzi všeobecných lekárov pre dospelých, ktorí pôsobia buď priamo v meste Dovšina alebo v jeho blízkom okolí. Mám na mysli konkrétne doktorku Očkajíkovú a doktorku Bezekovú v Nižnej Slanej.
No, bol s tým aj trošku problém, pretože doktorka Očkajíková signalizovala, že je dosť preťažená, ale my žiaľbou sme inú žiadnu možnosť nemali. Od 1. augusta sme mali zverejnené na webovom sídle Košického samosprávneho kraja, sme mali zverejnenú informáciu o tom, že mesto Dobšina potrebuje všeobecného lekára pre dospelých. Neprihlásil sa nikto a vlastne tým pádom došlo aj de facto, aj de jure k zaniku tejto ambulancie. Čo je veľký problém teraz pre vás do budúcnosti, pretože rozbehnúť a sprevádzkovať ambulanciu v uvozovkách na zelenej lúke je podstatne ťažšie, ako keby niekto prevzal hotovú ambulanciu aj so zdravotnými kartami s pacientmi. Hej. Lebo ak to začne s nula pacientmi, v podstate určite by sa našli ľudia, ktorí by k nemu prišli, k tomuto lekárovi. Ale trvalo by nejaký čas, kým by on nazberal také množstvo pacientov, ktoré by mu zabezpečilo možnosť ekonomicky utiahnuť túto ambulanciu. Takže situácia bola zlá, keď Medimol končil, ale vtedy ešte ambulancia bola po kope. Žiaľ Bohu, stalo sa s doktorem Hybským, čo sa stalo, tam to nikto nevedel ovplyvniť, ale teraz je tá situácia ešte horšia, pretože ak by tu niekto chcel začať prevádzkovať ambulanciu, začína, ako som už povedal, na tej zelenej lúke, je to mimoriadne ťažké. Určite mi moje slova potvrdia aj pán primátor a možno aj niektorí z vás, pretože boli oslovení viacerí lekári aj z Rožňavy, aj som uvažoval nad tým, že by, ale to musí chcieť ten lekár. Doktorka Bezeková, potom myslím doktorka Molnárová tam ešte je, že by aspoň nejaký deň, dva chodili do Dobšinej, lenže nikto nemá páky na to, aby ich prinútil, viete, aby sme mu prikázali, že ty teraz budeš chodiť, čo je pondelok, streda, piatok do Dobšinej. Žiaľ Bohu. A súčasne ešte jednu poznámku k tomu chcem povedať. Pri vydávaní povolenia na prevádzkovanie zdravotníckeho zariadenia samosprávny kraj nemá kompetenciu určiť miesto prevádzky tomuto žiadateľovi. On si v žiadosti uvedie, kde chce otvoriť ambulanciu a pokiaľ splnil všetky tie ostatné podmienky, ktoré má uložené zákonom, samosprávny kraj mu musí povolenie vydať. No, toto by bolo zhruba všetko. Predpokladám, že sa asi budete chcieť niečo spýtať, takže nech sa páči. Ďakujem. Ja by som ešte doplnil túto informáciu, pán doktor, o už ďalšie skutočnosti, ktoré sa vlastne vyskytli a objavili v nedávnej minulosti. Ozvali sa dvaja lekári, jeden z Košíc, jeden niekde z Čiech, ktorí prejavili záujem, ale v tej forme, že zatiaľ informatívne chceli vedieť nejaké podrobnosti, tak obidvaja si vyžiadali kontakt na pani doktorku Očkajíkovú. Určite sa s ňou už spojili a zatiaľ sme si mailovali, tak mi oznámili, že určite sa spoja so mnou. To znamená, že ako náhle si možno objasnia nejaké veci, ktoré potrebujú vedieť, tak potom sú len dve možnosti, buď povedia áno, skúsim, alebo nie. Takže taká je najnovšia situácia, čo sa týka tohto problému. Len viete, oni, keď hovorili s doktorkou Očkajíkovou, tam by sme možno vedeli nejakým spôsobom trošku pomôcť, a to v takom zmysle, že by sme prerozdelili zdravotný obvod doktorky Očkajíkovej, pretože poskytovateľ všeobecnej ambulantnej starostlivosti, čiže všeobecný lekár pre dospelých, má zo zákona povinnosť uzavrieť dohodu o poskytovaní zdravotnej starostlivosti s osobou, ktorá má trvalé bydlisko v jeho zdravotnom obvode, alebo prechodné bydlisko v jeho zdravotnom obvode. Lebo ináč my nebudeme vedieť prinútiť tých pacientov, aby išli nejakému inému lekárovi. Ani tak ich neprinútime, ale môže tam zapracovať potom doktorka Očkajíková, ktorá potom nebude mať povinnosť tých pacientov, ktorí majú trvalé alebo prechodné bydlisko v tom novo vytvorenom obvode, zobrať, respektíve ďalej im poskytovať zdravotnú starostlivosť. Lebo je to dosť komplikované, aj keď na prvý pohľad, že no čo s tým, nešak zriadíme obvod.
Ale nie je to také jednoduché, lebo nie sú tu kompetencie žiadnej inštitúcie, ktorá by mohla prikazovať. Dobre, ďakujem. Takže nech sa páči, môžete sa pýtať pána doktora, pokiaľ máte nejaké otázky, nejasnosti, teraz je na to priestor. Pokiaľ nie sú žiadne otázky, tak vážený pán doktor, ďakujem vám za účasť, že ste prišli do Dobšinej, že ste zo svojho pohľadu vlastne vysvetlili situáciu, aká je. No a samozrejme, budeme musieť my vyvinúť možno ešte väčšie úsilie, možno teraz čakať, či sa niekto prihlási alebo nie. A dúfam, že v blízkej budúcnosti sa tento veľký problém, samozrejme na citlivý problém, ktorý sa dotýka prakticky všetkých občanov, nielen mesta Dobšina, ale aj celej spádovej oblasti, že sa tento problém vyrieši. Ďakujem vám, prajem vám príjemnú cestu domov a všetko dobré.